No do previsu, poď, poď, nohami dole. Pekne. Zuzka výsadkárka. No, no, a já to myslel, že tam budeš vrešťať. A ty? A já to myslela jiné. Jenom to si nachystal kameru. Hej, hej, hore skús, keď sa ti dá. Také sú blbé všetky tie čapy tuto. Fio. No, tak. Slečná Zajková, vaše dojmy z toho zlanenia. Kolotoče! Kolotoče. A dojmy z poslednej dĺžky?